pokračovaní za týchto myšľankami pánovi riaditeľovi? No to oni kamaráti sú, pani profesorka, čo myslíte? Keď chce sa s vami rozprávať, pekne sa v podstate pracujeme, lebo odstavte číslo. Tak treba na čo napísať, keď sme boli, ale keď sme boli v divadle, tak ani o tom nenapíšete. Pýtaj sluchatka. Pýtaj sluchatka. Pýtaj sluchatka. Do 20. Však to máme cesko do činky. Sluchatka, pýtaj. Ide do skladu, Petraško, či čo to má? Do skladu. Nie, on skočí doraz, kúkaj. Kúkaj, skočí ju, nepustí striedi. Sa pozerám do zrkadla. Jeď si posluchatka, Oro, flepie. Ejde. To je chlopenie. To je chlopenie. Čo?